Dasz mi sa. Ale susedov Miško dostal novú počítačovú hru tretej generácie. Som to správne? PSČ 9, 5, 6, 12, čítanie. Vždy som hovoril, príde hlúpy, čo ťa kúpi. Čo nevíte, že u nás je taká obyčaj? Alebo sa chceš vydávať na slepo? Jak nemá bendička? Tá osoba si zistila, že jej muž není Fero, ale Jožo. Ale jeden život. Ten večný.